Čau ľudia, zdraví vás Andri, zakonujeme tu ďalší diel z takýchto z Minecraftu a v dnešnom dieli, ako sme vám slubovali, budeme čerpať olej, alebo ropu, alebo jak to chcete nazývať. Takže postavil som tu starú známu pumpu, trochu som obstával ten oil, aby to nebralo aj tú vodu a dal som tu pekne takto tie veci a hneď som dal tank, takže môžeme to spustiť, to spustím ja. Let's move it. A som zvedavý, či to bude ťažiť, no tak. Ja sa idem pozrieť dolu. Uhú, jump. Už to berie, hej, už to berie, teda myslím, neviem. Ide z toho niečo? A už to berie, hej, už to berie. Poď sem dolu, jak sa to naťahuje. Už to bolo naťahnuté predtým, myslím. A teraz sa to musí ešte naťahnuť. Znova. A potom ešte znova. Teraz to zoberie ďalšiu vrstvu, keď si všimneš za chvíľku. Videl si, a teraz to potom bude brať vrstvy a ono to je rovno pod tým tá diera, že? No mala by. Viac menej. No snad na ne bude brať obi dve vodu. Tak či tak myslím, že je absolútna kravina to sem brať. Či to tu robiť, keď sme tak ďaleko od toho. Presenie 439 celých 47 metra. Asi tak. Toto. A čo, počkaj, jak sa dáva čierna? Dá všetky. Počkaj, waypoint. Ok. Už mám čierny waypoint. Už aj ja mám, ale na druhom. Ty maj toto, ja mám to druhé. Nespoň. Tá ropa tam ide zo všetkých smerov. Fajn, takže ono sa to spraví. V dnešnom dieli ešte by som spravil, počkať. Pozriem sa dačo. Jak sa to volá? Query? A čo to je? To myslím, že ťaží. Á, hen tam je ešte tretia. Tak tu budem mať plné ropy. Čože ťaží? A jak to ťaží? Počkaj, napíšem to ja. Query. Neviem, myslím, že to musíš nejako napojiť s takými týmito pipekami a potom ono ti to zbiera z nejakého štvorca obrovského. Dá sa to aj zväčšiť, myslím, že tie suroviny všetky, diamanty až po bedroch to ide, aj lávu to čerpa, normálne ti tam nabehne, že láva a voda a také hauziny. Škoda, že to neťaží aj oheň. Toho by sme si mohli urobiť čajnové brnka. No dobre, ja by som sa vrátil a ja to si nevidím, že aha, toto query. A čo potrebujeme? Same geary, diamond pickaxe, oh my fucking god. Však máme. Viem, ale nemáme opravenú. A neviem, či to zobere. Ale určite hej. Čo sa budeme robiť tretiu? Jak tretiu pickaxu? A či druhú? Ale nie, to je tu istú, že zabijem. Tak čo, ju opravíme jedným diamantom? Na čo? Nechápeš? Že netreba. Vlastne ja som skúšal neviem. Už občas. Ale neviem, jak to funguje, musím sa ešte pozrieť na wiki. Bolo čiastočne zničené. Niečo a robil som z toho. Kap, krávo. Ty krávo. Prestaň tu robiť. Prestaň. No si dobre. Len míňaš energiu. Ty no, si to nemôžeš dovoliť, ja si to môžem dovoliť. Zase dajú ďalšie killing. Sakrma. Zober ty veci, potom ich dáš. Killing spree, uuuu. Ale nezoberiem asi všetko, pretože nemám inventár prázdny. Je hlavne dôležité veci ako cobblestone, hlinu. Určite tu tvoju epic sekeru. Moc vtipné. Poď sem naspäť, to je niečo pod kravami, však vieš, kde to je. Jak je ho pod... Tam kde si umrel, máš deadpoint určite, že? Nemám. Ja aj ty máš vypnuté. Však zober to dôležité, zbytok tam nie. Však ale ja mám plný inventár, nechápeš? Hovorím ti, vyhoď aj zo svojho inventára, čo si mal vtedy. Nemal si to teda zabiť. Tak máš 5 minút na to, aby si sem prišiel. Ja zatiaľ vyhodím, čo nepotrebujem. Toto určite nepotrebujem, ani toto, ani... Dobre, odpoj sa. Na čo? Lebo sa potrebujem vyspať, nech je deň. A
Počkaj, já ti zoberiem ty tvoje veci dôležité, čo sa bojíš. Hej, hej, dobre, a teraz... Odpoj sa, lebo ťa od... No už som sa diskonektoval, dobre. Lebo ťa odpojím ja. A teraz Epigram. Jak to už na mňa ešte utočí? Tomik s vajíčkom. Ó, je to tu Epi. Čiže tu je nejaká helma a také nudnosti. Ale mám tu nejaké drevo jedno, to potrebuješ. Ink, toto určite nepotrebujem, ani šípy potrebujem, hej. Gunpowder určite nepotrebujem. Zoberiem tú helmu, zoberal som ju, hej, zoberal. Poď sa pozrieť, poď sem pobehať, a či, ak tu ešte budú nejaké dôležité veci, tak si pozri. To bolo zaujímavé video toto, á, je tu sičák. Sičáku, chcipni. Špina sičáka. No kde si? Ja som pod krávami niekde. Sakra, dva skalíky. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Útek z viezení, ja neviem, jak sa teraz dostať. No tak to chvíľku bude trvať. Lebo kde si zaspadol? Nepadol. Čo tam je? Míš? Tráva. Ja tu očujem krávy. O, vyrastli nám 4 krávy. A kde sú ostat... Á, 5 ich máme, fajn. Ostalo je to málo. Stále je to málo. Ostalo potrebujeme 43. Hej, takže poprosíme vás, aby ste dávali lajky na videa, určite. A potrebujeme, aby ste nás dielali na Facebooku. Pretože máme málo ľudí, čo nás pozdravujú. Nemusia byť ani odoberať. Keď na nás pozerajú pravidelne a proste potrebujeme ľudí, ktorí by na nás pozerali. Preto a v dnešnom dieli by som si pozeral ešte nejaké niečo z Industrial Craftu. Ale neviem čo. Kde si to umrel? Tu si to umrel, čo? Už si tu, poď sem, tu sú tvoje veci. Neviem, tu, niekde. Ešte, tu hore. Nie, tady nechod, tam som, to je jedno. Poď aj tady to a tu zbieraj veci. Také zbytočnosti, na čo sú mi. Aj kopr. Tam, po tebou. Kopr, ten je dôležitý. Počkaj, a hážem. Ešte aké zbytočnosti. A ja si asi budem musieť niečo vyhazovať. Aha. Hadila si mi veci, ktoré ani neboli moje. Asi tvoje, a toto je tvoje určite, to som videl. Toto sú... Torčky, nechám to už všetko. To asi všetko, tu len také hovadiny už mám. Hej, hoď mi torčky. Aspoň polovicu, čo máš. No, poďme sa pozrieť na krávy. Jo, a kde mám kýblik s vodou? Tu je, Ida, čo sa bojíš. Tak ho doma dostaneš, no. Tu je hore. Chceš, veľká noc ešte nebola. Nem chcem mať plný hotbar. Aspoň svoj naj... Toto. Keby sme sa zašli napríklad do kývok. Lebo typujem, že si... Ešte zemiaky, ktoré budeme sa nažerať. Tu sú. Pod kravárňou. A neviem, čo by som teraz vyrobil také dôležité. Iba, že by sme, počkať. Mill. Buttermill. No tak poďme vyrobiť dva buttermilly. Ja som mal určite va... Áno, to je jedno. Nemáme buttermilly. Vieš, čo to je vôbec? Ja som chcel povedať, že ja som určite mal viac... zemiakov. No ja viem, ale ja si niečo chcem nechať. Ešte tu máš? Tu sú pri mne, nado mnou, ale... Nevadí, ako doma máme ešte 200,5. Tu dolu pri mne. Zase, jak na prvej sérii sa nám toto zásobuje. Jedlo. A pošle, kade bolo dokonu? Keby si videl tých zásoby, napríklad obilia, tam máme 200,5. No vidíš. Tak za kamerou určite spravíme nejaké nudnosti. Uvidíme, aké nudné budú, za kamerou je to vždycky nudné, tam ťažíme a také veci. Na kameru si určite to dielo dneska ešte Watermill, to není problém, použijeme ten náš generátor, čo máme. Už ho môžeme zjistiť. Na čo je Watermill? Vodná elektráreň, tak to je. Takže nakoniec zobereš to, čo som chcel. Nie, len nemáme tu čo robiť tento diel, ja chcel by som ukázať všetky možné druhy energie, aké existujú a aké sa dajú využiť, takže tak. Chcem to si ukázať.
Doufám, že to točíš, ak nie, tak uvidíme. Však uvidíme, jak to bude. Škoda, že nemám ten oný jetpack, to si ešte musím vyrobiť. Určite, aby som ešte niektoré veci si tie elektronické vyrábal aj pred kamerou, aby sme to videli. Ja som to všetko vyrábal, však to nie je problém nájsť si v tých receptoch. A dôležitejšie sú tie systémy a tak. Určite mám ešte nejaké tý glas hladiny, takže aby som to spravil buttermill. Buttermilly. A to potrebujeme nejaké tyčky, myslel som, že videl som, že drevo tam bolo. Hej, drevo a tyčky, 4 a generátor, no tak to je strašne ťažké na výrobu určite. A napája sa to do MFE tiež, takže to môžeme napojiť. Myslím, že to funguje aj v stojatej vode, že? A tu máme naše... Mal by to byť nejaký nekonečný zdroj vody, ale aj ten by sa mohol pri tej rýchlosti. Takže najlepšie je to dať trochu ďalej do mora. Som čítal niekde. Ja zase rozmnožíme. No a ešte je tu krásna naša farma na Netherwarpy. Ktoré som práve vyťažil a z... Ale! Ty krávo, oni sa snaží utéct. Hej, čak ich koľko ich tam je, tak chvíľku. Spravíme trošku menšiu údržbu tých sliepok. Nebuď taký krutý. Tak ich len trochu pozabijeme, keď to chceš na... No tak poď sa dovu pozrieť, jak to vyrába. Á, už ti zmizla aj helma. Mi zmizlo, á, helma, hej. Ja si dám nabiť jednu vec. Zatiaľ by som to nedával nikdy do mora, lebo zatiaľ sa to môže vypotrebovať, ale dám si nabiť tento. A idem dovu pre drevo a ukážem vám, jak sa to vyrába. No potrebujem, aby si mi ty vysekal s tým tvojím ten generátor. Čo nevieš zobrať? Jaj? No to je jedno, potom poviem si ešte... Čo sa potrebuješ? Generátor? Zober ho, tu je. Generátor tu už nemáme, je ho v česte. No vidíš, tak ho môžeš doniesť. Jau. Šeši. Som si... Ty lenivec. Wooden windmill, to môže byť zaujímavé. Takže, takto myslím, že vyrobím 4. 4 takto, do štvorca. 4 dreva. Nie, opačne to bolo. Zastarovstvo, opačne. Ty tyčko žrúc. No dobre, a teraz potrebujem ten generátor, ktorý si mi nehodil ešte stále. Hodil. Aha, hej, dobre. A ukážem, jak sa vyrábajú watermilly. Sú v tej, sú vo workbenchi. Ja to si... Takže takto sa vyrábajú watermilly, teraz ich posmieť. Zoberiem. Fajn, zobral som watermilly. A mám to, takže ďalej by som mám ešte pár tých lastičiek. Ty rob ich 300 589. A ja by som to napojil sem, pod hore, tam kde je ten solar panel, tak tam je... Počkaj, zbavujem sa zbytočný záťaže. Aj nechovadín. Tam vnútri, kde je ten solar panel, tak tam v tej jaskyni je voda. Tam by sa to dalo spraviť. Počkaj. Dozadu sa stačí prísť pozrieť, a tí kaktusy by sme tiež mohli dať už preč, no teda budeme ich ešte potrebovať na tie baterie. Uvidíme potom, na konci dielu by som ešte zašiel naspäť na kravy a pozrieť sa na tú oil farmu. Jak to bude vyzerať? Dobre, už idem. Kamže som to mal zajsť? Dozadu, kde je ten solar. Jasne. No takže, tuto dolu by som dal tie watermilly do tej vody. Malo by to fungovať. Toto je to ale hlbšie radšej. Či nevíš, jak to funguje? Neteším. A tak skúsim to najprv tak. Keď tak máme hen tú tvoju obľúbenú vec, takže dám to vedľa seba, presne takto. A od toho hore... A nie, to som dal ďaleko. Zober to, máš tú vec pri sebe? Nie. Tak to idem zobrať. Ten, jak sa to volá? To aj ty vyskúšaš. Electronic wrench. Wrench, hej, až ja som to vyrábal. Wrench. Viem presne, ako funguje. Čím sa spúšťa ten mod? Nemusím nič držať, že? Nie.
Pravé tlačítko by si mohl zkusit. Já vím, že pravým to mám. Nie, 3 tab, to jsem nechcel toto preč. To je zaujímavá vetička, tieto vety tuto. Že by som stlačil pravým na dvere a vypadli mi dvere. Či to bude fungovať? Hej, vypadol mi windmill. A ja by som... teda windmill. Buttermill a ja by som to dal. Určite sem pod toto. To išlo, raz, dva, tri. Ale počkaj, ja to dám hej, to bude fungovať. Vyrába to energiu, no malo by, ale... napojiť to sem... Tak sa kúkni na, na výkošku. Ale ja som to už vyrábal v kreatíve. Teraz sa poviem pozrieť, či to dáva energy, keď je noc. Lebo to by sa mala pridávať, ale strašne malo energie to dáva, že som potral. Ježiš, si... no, to je jedno. Trošku to nás spravujú dieru. A teraz či to dáva energy? No, yes, funguje to. Ale ako môžete vidieť, strašne pomaly to ide. Ta energy... Stačí príde tak... pár tisíc. Hej. Keby to celé zastávam watermillmi, tak by to išlo z toho veľa energie, len takto. Málo, no proste toto... to by bolo. Koľko máme lávy? Ešte dosť dobré. Láva je v pohode, to lávy máme. Koľko chceš len, koľko chceš. Len kde sú tí zrná tak, všetky veci? Tam v zadných. Hej, v zadných všetko. V tejto. Ale lag, áno, dobre. Hej, takže zoberieme víty a ideme rozmnožiť kravy naspäť a... a... tak... potom najprv vyspať, aby to bolo... lepšie. Ten zvuk. Na budúce si viacej určite pre vás pripravíme veci v tom ďalšom dieli. Ale už by som začal ísť na Buildcraft. Veri a tak. Takže dostal by som sa kravám a bol, čo tam spravil ešte. Je mi Industrial Craft je veľmi zaujímavý mod. Však hej, ale musíme ešte popozerať, aké veci sa tam dajú vlastne vyrobiť, aby sme... nukleárnu energiu. Hej, na to sa určite vrhneme, ale radšej by som to postavil ďalej od domu. Pre istotu. Jo, a tiež by sme si asi mali urobiť ochranný oblek proti radiácii, pre istotu. Hej, hej. Určite v budúcich dieloch sa k tomu pomaly dopracujeme, len budeme potrebovať uránium. Máme veľa uránium. Si si istý? Neviem, či veľa, ale uránium máme. No hej. Ja som si nezobral ten oný pack, jak sa to volalo. Battery pack? Hej, ale nevadí, ešte mám trochu nabitý, ešte mám nabitý 9760. Ja určite mám trochu, možno pár tisíc. Tak fajn, 80 mi to zoberie za jednu kotku, keď rozbijem. Haliny. Takže to berie dosť rýchlo. Nie. Koľko nepreskúvaných vecí, taká trhovina je tam nepreskúvaná. Mám bugnuté textúry zase. Väčšinou mám bugnuté textúry, nie zase. Tak sa mi vyprší tento. Štyriu. Co a poďme som zhore. Ešte mám lopatu, ktorú musím používať. Dopoužívať, tak by som... Ja potom, keď ti dojde sekrka, tak už som ti hovoril, že tam je jedna. Jo. Sekrka. Však sekrka, ale potom ešte si vyrobím pílu. Jo, najprv musíš spotrebovať tú svoju a potom ešte tú moju. Hej, hej, ešte tak ďalej. Bude to... za chvíľku to spravíme a... určite do budúceho dielu ten nukleárny sa pokúsime našporiť nejaké súrky, určite pojeme kejvovať. Nemyslím si, že stihneme. Nukleárny. To by som to musel najprv naštudovať. Nech sa robí a aj tak to určite... vyžaduje zložité suroviny. Nukleárny reaktor určite bude na celý diel, alebo aj nad viac dielom. A určite to nebude budúci. Kde si? Ja som pri kravách.
A hajti. Páni, takže ideme na... No, nedajú sa, nedajú sa. No. A dajú, dobré. Vrátam ten blok, potom... No, aj mňu... Aby som si mohol lapis pek. Mám tam už iba 258 400. Však málo, samozrejme. Samozrejme. Tak a kravičky trošku vety máme zase. No a teraz by som sa šiel pozrieť na tú ropu a vyzerá to tam, že to trošku ťaží, ale pomaly ako vidím, pomaly, pomaly. Ale by sa to preťažilo a vybuchlo. No, prišiel creeper a vybuchol, čo je veľmi nepravdepodobné, samozrejme. Pretože to redstone engine a prečo by preboha búchal creeper? Možno by do neho strelil. Ťaží to, ťaží to. A ten oný, vidíš, aha, neťaží to vodu, ako som hovoril, ale... Už to doťažilo. Že, mám taký pocit, že je plný tank. Hej. Hej. Preto to neťaží, lebo máme plný tank. Takže určite tam spravíme potom viac tých tankov za kamerou. Trošku to upgradeneme. To sa teda ale pekne už začalo. Ťažiť. Ťažiť. Čo skoro ten rám ani nebudeme potrebovať. Ale ten tu bude stále, lebo sa mi páči, je to zaujímavý rám. Tak. A tam je voda pod tým, takže to bude... A vodu to podľa mňa ťažiť nebude, keď tam je oný. Ropa. No určite by som si naštudoval ten kver, či jak sa to volá, query, hej. Toho, ten query by som si naštudoval. A tú atómovú. Wow, pozri sa na to, jak to vyzerá celé čierne, to je. Všetko je plné čierneho. A to sme ešte nevyčerpali ani polku, to je kusok, takže by som spravil asi také ešte 3, 4, 5 pásov tankov všade tuto. Potom z toho správa nejaký škoda, ten... Škoda, že tu nie sú také veci ako home. To by sa teda hodilo. Hej, to by sa hodilo teda. Jednu tlačítku a som doma. Vidíš, mohli by sme niekedy spraviť server na teky. Radšej. Si sa skanem zrazil. To by tam všetci hráči len tam si dávali atomovku. No fajn, takže teraz ešte sa vrátiť domov. Takže ja som ešte nekúkal. Cheaty, ktoré sú v tomto. A myslím, že je tu essential. Čiže je tu istá, možno, že tu bude aj home. To musím vyskúšať raz. A mne home set nefunguje teda. Skús set home. Tak skúšal som home set, set home a set home spojené, takže... Počkaj, tak si pokúknem help... help 2. Nie, enchant. Enchant. Help 3. Help 4. Tak môže to byť veľmi zaujímavé. Help 5. Pozor, creeper! Oh. Čo? Jaj, zabil si ho. Áno, zabil som ho. Je to si... Ty... Tak... Len aby som nestopol server. Aj, je dobre. Aby ste pochopili, ja som že hej, creepera. Sekol som tak na dohľad. Myslím, že to určite pochopili. Je to je sranda toto. Ale musíme, vidíš, zase sme zabudli ipa to PVPčko. Hovorím ti, pripomeniem ti to podiele. Nepripomenul. No však ja viem. Takže to je tvoja chyba, tvoja preveľká chyba. Tvoja, že som ťa zranil, moja chyba, že som ťa zranil, aj. Nie, tvoja chyba, že si mi to nepripomenul. Ja vidím neviditeľnú horu. Wow, priesvitná hora, to je epic. A teraz padnem do nejakej jamy, pretože mám buknuté textúry. Pozor, no, ja. Ja by som sa vrátil domov a do budúceho dielu by som si naštudoval toho queryho a určite by som to spravil v mori, lebo to potom bude tam zaplavovať lávu a pekne to vyťaží obsidian, takže to pôjde dobre.
Bolo to zaujímavý tento diel určite. Dúfam, že si dajte like, odber, asi to nikto nesleduje zatiaľ. Ale nahážem to ešte na Facebook a uvidíme, ako to bude. Už dojdem domov a ešte pozriem, koľko sa sliepky dali na vajet na rozmnožené. Ja chcem rozmnožiť tak sliepky, že sa tam budú normálne tlačiť a potom tam spravíme trošku masaker a necháme dve sliepky. Oha, dá sa to koľko vajec. Ja pekne sa mi nastakovali tí vajíčka. Ale zbieram len vajíčka. Ja koľko mám vajíčka. Takže asi 10 nových sliepok máme, alebo 11. Ale od... Slepačí! Šla mi sliepka, tak ju zabijem. Mazec. To je epic. No dobre, takže 25 minút akurát. Niektoré deli boli dlhšie, niektoré kratšie, takže takto by som to. Týchto sa s vami lúčime. Určite, ak sa vám video páčilo, dajte like. Nezabudnite nás dielať na Facey a uvidíme sa pri ďalšom deli. Like and subscribe. Čaves.